Hviezdy, planéty, asteroidy, kométy. Pozorujú ich už desiatky rokov aj astronómovia zo Slovenskej akadémie vied. Vesmír nám totiž môže zodpovedať tie najzákladnejšie otázky, ktoré máme ohľadom našej existencie. Pri tej fyzike a potom astrofyzike máte možnosť sa ako keby venovať veciam, ktoré sú na tej najfundamentálnejšej ako keby úrovni, že dokážete prispieť k nejakému poznaniu, ktoré nemusí byť dobré na to, že hneď zajtra sa to niekde nejakým spôsobom prejaví, ale len tým, že sa zväčší to všeobecné poznanie, tak len tým sa nejakým spôsobom dá očakávať, že potom aj tí ľudia sa budú mať lepšie. Vedci z Astronomického ústavu boli a aj sú súčasťou medzinárodných projektov a spoluprác. Zasluhujú sa o to svojou vysokou profesionalitou a odborným kreditom. Naši ľudia sú naozaj vysoko kvalifikovaní v tom, čo robia a tým pádom sú pre tie jednotlivé výskumné týmy potrebné kvôli znalosti a tej expertize, ktorú majú. Observatórium na Lomnickom štíte je najvyššie položeným pracoviskom na Slovensku a spolu s observatóriom na Skalnatom plese je miestom, kde astronómovia zabezpečujú non-stop sledovanie objektov na oblohe. Na ústave sa už tradične pozoruje Slnko, medziplanetárna hmota a stelárni astronómovia pozorujú hviezdy. Niektorí z nich sa špecializujú aj na výskum exoplanét, ktoré sú mimo našej slnečnej sústavy. Práve na nich by mohol existovať život. Ústav samozrejme sa podielal na nejakých prácach, ktoré buď predpokladali tie práce, že pri nejakej hviezde by mohla byť nejaká exoplanéta, alebo priamo štúdiom nejakých dát sa podarilo nájsť ju, čiže naozaj v tomto je zatiaľ ako keby ten výskum v štádiu, že sa snažíme nájsť čo najviac tých exoplanét. Teplo a svetlo, to sú základné predpoklady pre život na Zemi a my ich máme práve vďaka Slnku. My máme šťastie, že sme pri hviezde, ako je Slnko, ktoré je veľmi, by som povedal, veľmi slušná hviezda, pretože má veľmi, veľmi dlhé obdobie, v ktorom sa správa kľudne a predvídateľne. To znamená, že nemení v krátkych časových nejakých horizontoch svoje správanie a to je veľmi dôležité pre ten život na Zemi, ktorý potrebuje stabilné obdobia, aby sa mohol vyvíjať. Pre detailnejšie pochopenie Slnka by európski vedci potrebovali presnejší ďalekohľad. Mnohé dôležité procesy sa dejú na povrchu našej hviezdy vo vzdialenostiach, ktoré astronómovia nemôžu vidieť. Obrovským úspechom je, že prípravy na výstavbu najmodernejšieho 4-metrového ďalekohľadu sú v plnom prúde a slovenskí vedci sú ich dôležitou súčasťou. Tento trend pochopili v Spojených štátoch, kde takýto ďalekohľad sa stavia. Európa na to zareagovala tak, že aby teda nehrala druhé husle, tak potrebuje svoj vlastný taký ďalekohľad. Astronomický ústav bol pri zrode tej myšlienky. Obloha ľudí vždy fascinovala. Pri poctivom základnom výskume prichádzajú astronómovia nakoniec vždy k hľadaniu odpovedí na tie najzákladnejšie otázky. Odkiaľ sme sa tu vzali a ako by mohla vyzerať naša budúcnosť? My máme ako ľudia túžbu vedieť o nejakých veciach, o ktorých nevieme. Tie najväčšie zázraky, ktoré my dneska máme, sú výsledkom práve toho základného výskumu.